Studio Itálie vás vítá na Svobodném rádiu pořadu Zpravodajské okénko z Itálie a zahraničí. Milí posluchači, dnes vám nabídnu takový speciál. Odskočila jsem si na Slovensko na pozvání od partnerské strany z evropské frakce Identita a demokracie ID. Byla jsem podpořit petici Save Europe, zachraňme Evropu, zastavme nový migrační pakt. V České republice k podepsání této petice vyzývá člen ID Hnutí svoboda a přímá demokracie SPD. Na Slovensku je to hnutí Jsme rodina. Já jsem byla vyslána podpořit tuto petici za Salviniho ligu ve světě. Jako první tedy uslyšíte můj projev, který uvádí poslanec Ludovít Goga. Za mého pobytu na této velmi vydařené akci jsem měla možnost se účastnit mnoha různých diskuzí. Se spolupracovníkem Mirem Jurišem jsme ze všech nejhlavnějších témat udělali rozhovor. V posledních týdnech jsme se spřáteli jak na politické, tak na vlastenecké úrovni shodli, že vlastně nemáme dostatečné informace o tom, co se děje u našich bratrských sousedů. Po celkovém náhledu na dnešní situaci, společenskou a ekonomickou krizi se podíváme, jak se na Slovensku projevilo euro. To je dost zásadní informace. V České republice existují skupiny, které tlačí na příjem eura i zde. Tedy hrozí stejné nebezpečí schudnutí. Dále jsme probrali aktuální informace o koronakrizi a plánované návštěvě papeže, která se zatím jeví jako jakési fiasko, a o nesrovnalostech u bezpečnostních složek státu. Mluvili jsme také o demonstracích, které byly nahlášené od 1. září. A jelikož jsme tento rozhovor nahrávali v pondělí, tak na konci rozhovoru vám řeknu pár vět jako aktualizaci k tomuto dění. Nakonec vám nabídnu další autorské čtení Tomáše Doležala, politologa a asistenta poslance SPD Jiřího Kobzy. Napsal příhodný článek o Slovenském národním povstání. V neděli 29. srpna byl na Slovensku státní svátek k této příležitosti. Tak vám, milí posluchači, přeji pěkný poslech. Kolegyně Silvia a Monika budou rozprávat možno víc k detailům, ale Evropská komisia minulý rok predostrela návrh paktu o migrácii, ktorý mám pocit, že v žiadnej krajine v Európe sa o ňom nerozpráva, že je zahalený nejakým rúškom tajnosti, ale ten pakt je v prípravnej fáze a my sme pripravili s kolegami takú analýzu, čo sa týka práve na stránke www.saveeurope.sk. Vy ste si mohli, keď budete doma alebo v práci, pozrieť jednotlivé body, o čom ten pakt je. Je zahalený rúškom tajnosti, je tam možnosť, že príde do Európy v najbližších rokoch až 70 miliónov migrantov, a to ešte nehovorím o probléme, ktorý súvisí s Afganistanom, kde Afganistan má 31 miliónov ľudí. Dneska už v Turecku a v Iráne je 2 milióny ľudí, ktorí čakajú na to, že by išli do Európy, a keď len 10% ľudí, to je 3 milióny ľudí, by chceli sa dostať do Európy, tak máme tu ako v najbližších x možno 5 až 10 rokov možno 70 miliónov, 70 až 100 miliónov, to nikto dneska nevie povedať. Takže rádi by sme vás poinformovali, že tento pakt je robený poza chrbát občanov, neboli dotazovaní ani europoslanci, ani občania, a my sme urobili rozbor toho, a pokiaľ budete mať záujem, urobíme petíciu, podpisovú petíciu, ktorá sa môže podpísať buď na internete, alebo tuto budú aj tlačiva, pokiaľ máte záujem. A ja by som predal slovo kolegyni Monike,
a ona ma boli možno viacej. Monika je naša kamarátka, kolegyňa, je z Talianska, rozpráva dobre česky, pretože predpokladám, že má české korene a je zo strany Lega a možno, že vám povie viac o tej situácii, ktorá dneska je v Taliansku a čím sa ona zaoberá. V prvé řadě vás všechny zdravím, zdravím a je mi ctí být zde mezi vámi. Ještě jednou děkuji organizátorům a přátelům z evropské frakce ID. Představím se, jmenuji se Monika Pilony a jsem vlastenka a jsem koordinátorka zahraniční sekce Salviniho italské strany Lega, která se jmenuje Lega nel Mondo, což znamená Liga ve světě. Záleží mi na tom, co se děje, a proto se snažím občany informovat také prostřednictvím svobodného rádia.cz nebo tisku. Pro nás všechny je důležité, aby zůstaly zachovány naše tradice a životní styl, který máme díky našim předkům, kteří často položili svůj život za to, abychom my mohli žít v civilizované společnosti, kde jsou si rovni muži i ženy. Tradiční rodina jako základ zdravé a silné společnosti, to vše je ohroženo příchodem masové, nelegální imigrace, především muslimské, nekontrolovatelné a s nemožností jejich integrace. Dnes ve zvláštní době, době, kdy přicházíme o svobodu slova a dobré úmysly ve jménu vlastenectví často končí u soudu. Jako se to stalo i Matteovi Salvinimu, který v roli italského ministra vnitra chránil svou vlast, vlastně celou Evropu, před nelegální imigrací a skončil za to v politickém procesu. Když byl 27. srpna 2019 Matteo Salvini ministrem, dorazilo po moři do Itálie nelegálním způsobem 4878 migrantů. Letos a navíc ještě stále v trvajícím nouzovém stavu jich ve stejném období do Itálie, tedy do Evropy, připlulo 37465. Je tedy zjevné, že když se chce, tak to jde. Přece nechceme, aby byli souzeni ti, kteří bojují za dobro nás všech. Jsem tu s vámi všemi, abych podpořila za Ligu ve světě petici Evropské frakce Identita a demokracie Save Europe. Zachraňme Evropu pro život v bezpečí, pro naši budoucnost a budoucnost našich dětí. Děkuji. Předávám slovo. 28.8.2021 jsme se účastnili na Slovensku v Martinu akce Evropské frakce ID na podporu petice Save Europe. Zastavme migrační pakt. Zároveň se slavilo 150. výročí Košicko-Bohumínské tratě a Evropský den železnic. Byla tam skvělá účast, mnoho rodičů s dětmi, skupinky přátel a skvělá nálada. Mnozí právě rokovali o nynější situaci a my jsme se aktivně různých debat účastnili. Takže teď bychom se zde pokusili shrnout celkovou situaci na Slovensku, která je velmi specifická. Se mnou byl na akci můj spolupracovník ze Slovenska, Miro Juriš, který se aktivně zajímá o celé dění. Takže Mirku, mohl bys si posluchačům Svobodného rádia přiblížit dnešní situaci na Slovensku? Tak na Slovensku sa v súčasnosti niekoľko kríz spája v jednu, čo predstavuje výhľad vo veľmi horúcu spoločensko-politickú jeseň. Jedna taká kríza postupne narastala už 12 rokov a to je spoločenská kríza, ktorú zapríčinili vtedajšie vládne elity tým, že nastúpili akýsi boj proti extrémizmu, ktorý sa ale viac menej zmenil na boj proti vlastenectvu, čo pozmenilo slovenskú spoločnosť v niekoľkých ohľadoch. Jedna vec je, že slovenská spoločnosť sa asi tak od roku 2010 stávala menej slobodnou, pribúdalo stíhanie za názor a cenzúria rôznych týchto pre demokraciu nežiaducich vecí.
ktoré nakoniec priniesli ale aj výsledky, ktoré určite nevyhovujú slovenským elitám, pretože zmizla dôvera systém, dôvera v médiá, dôvera je vo vrchnosť a vlastne toto všetko sa veľmi negatívne prejavilo v časoch koronakrízy, keď tí hore, ako vláda, rôzne úrady v podstate nevedeli osloviť tých dole, pretože ich už z princípu nik nedôveroval, alebo veľmi malé množstvo ľudí dôverovalo. Rozhodne nie taká väčšina ľudí, akú v tejto situácii potrebovali. Spoločenská kríza je jedna časť veci, ktorá zaujíma istú časť obyvateľstva, ale hádam každý na Slovensku vníma tú ekonomickú krízu, ktorá prichádza. On ten radový občan nemusí vždy rozumieť príčinám tej krízy, ale jedno, čo pozná, tak to je výška jeho príjmov a cenovky v obchodoch. A tam to začína byť úplne strašné, pretože začína sa tak plazivo šíriť taká plazivá chudoba, že ľudia fakt žijú od výplaty k výplate, od dôchodku k dôchodku. Nie je možnosť nejakej investície, akákoľvek porucha doterajšieho fungujúceho zariadenia, oprava, tak dosť narúša tie rodinné rozpočty. Proste určite to nie je stav, ktorý by si občania želali už pri voľbách alebo aj pri zmene systému v roku 1989. Takže tento typ nespokojnosti začína byť možno ešte spoločensky väčším ťahuňom budúcich nepokojov ako o otázky slobody, slobody slova a takýchto rôznych tých vecí, ktoré otravujú život, ale nedotýkajú sa priamo peňaženky. Mirku, když už jsme u tohoto tématu, jak se vůbec projevil příjem eura jako měny na Slovensku a jaký to mělo dopad na život lidí? V České republice v tuto chvíli SPD nechává podepisovat petici za zachování české koruny jako platidla. Takže se tě ještě chci zeptat, ty osobně by si takovou petici podepsal? Po tých skúsenostiach s eurom, ktoré už tu máme u nás teda dosť rokov, tak určite áno, hneď ako by mi kto si predložil. Ja sa tak pamätám na tie chvíle, keď sa to euro u nás zavádzalo, bolo to rok 2009 a bola taká tá mediálna kampaň, že aký je to úspech slovenského hospodárstva, slovenskej ekonomiky, že ako jediná z týchto krajín v okolitom priestore, teda z nových krajín Európskej únie dokázala zaviesť euro, dokázala splniť podmienky, bolo to vtedy ako veľkej mediálnej slávy, ale už vtedy sa museli tušiť budúce problémy, pretože bola normálna zákonná úprava, ktorá znemožňovala zvyšovať ceny. Aj z médií sa valilo teda heslo meníme menu, nie cenu, bolo to heslo rôznych obchodov, ale tento postoj nevydržal dlho. Je pravda, že boli aj mnohé udalosti, ktoré s menou nesúviseli, napríklad v tom istom roku vypukla plynová kríza, keď pre neskutočný neporiadok na Ukrajine začali zlyhávať dodávky plynu na Slovensko, teda čo postihlo hlavne teda priemyselný sektor, ktorý je veľký odberateľ plynu, ale to až tak nemohlo spôsobiť nejaké to zdražovanie. To zdražovanie išlo tak zvláštne takým spôsobom, že ak prišlo do obchodu, tak niečo, čo stálo, dajme tomu 30 slovenských korún, čo bol nejaký ten oficiálny kurz výmeny, stalo najprv euro, zrazu euro 20, euro 50 a si pamätám, jak som v roku 2010 prišiel do Ostravy a jak som si tam kupoval rôzne veci, tak zrazu len pozerám, jak tu majú lacno. Takže vlastne my s tými eurami sme sa cítili v Českej republike ako v nejakej lacnej destinácii, teda kde som si mohol dovoliť za svoje eurá kúpiť oveľa viac ako na Slovensku. Si pamätám ešte na jednu takú príhodu vtedy, keď som v bare vytiahol papierovú 50 korunačku a ako si mi povedali, že si môžem dať tak do vitriny, že už sú len mince. Ale celkovo, teda fakt si pamätám, že vtedy sme sa tej slovenskej partii bavili, že ako je tu ešte cenovo prístupné. Je ťažko pochopiť to zdražovanie, čo, prečo vlastne v tých rokoch nastalo, lebo Európska centrálna banka v tých rokoch ešte postupovala, ak si dobre spomínam, celkom rozumne, tie kvantitatívne uvoľňovanie, ako sú teraz tie 2 bilióny nekrytých eur len tak hodených dolu v tú priebehu krátkej čase, to vtedy nebolo. Mali sme teda varovania zo Slovenska, že ak prejdete na euro, tak nedopadne to dobre, bude drahota, bude chudoba, ale bralo sa to vtedy tak, že Slovensko je 2-miliónový štát so nejakými špecifickými vecami a nám Slovákom sa to proste nemôže stať. A stalo sa vlastne, že odkedy prišlo euro, nastala taká éra také akési drahoty, že fakt človek musí sa dívať na ten účet, do tej peňaženky, čo si môže dovoliť, čo si nemôže dovoliť. A nebolo to predtým tak u tak širokej vrstvy obyvateľstva. Hovorilo sa, že budú teda prínosy, že prídu podnikatelia, pretože nemusia
robiť výmenný kurz, nebudeme my musieť meniť pri cestách do zahraničia, kde môžeme prísť tým eurom, ale ako nenaplnilo sa z toho vôbec skoro nič, pretože jak sme my tu obklopení krajinami, okrem teda Rakúska s vlastnou menou, tak není vidieť, že by sa sem hrnuli všetky firmy. Koľkokrát musí teda Slovenské ministerstvo hospodárstvo tvrdo prebíjať dotáciami maďarské a poľské nejaké mesta, priemyselné parky, aby nejakú výrobu sem dostalo. A nakoniec tie výroby aj tak, sú tak nízka pridaná hodnota, tak nízke platy, že vlastne zamestnávame teda občanov zo susedných krajín mimo Európskej únie, ako sú Srbi, Ukrajinci. Takže ani toto nenastalo, lebo vidíme, že mnohé tie krajiny s vlastnými menami napredujú ekonomicky lepšie, ekonomicky viac, čiže euro v žiadnom prípade nie je spása, ale každopádne to teda viem potvrdiť, že euro znamená drahota. Euro znamená hlboko do peňaženky. Neviem vysvetliť úplne prečo to takto deje, lebo ceny boli už aj predtým na Slovensku tak pomaly na úrovni Rakúska, tak na západe sa viacej približovali, na východnom Slovensku menej, ale nebol to až taký dramatický rozdiel, aby ospravedlnilo to zdražovanie, ktoré po eure prišlo. Když se zde bavíme o realitě běžného života, musím se tě zeptat, jak Slovensko zvládá koronakrizi a jaké jsou reakce občanů? Tak slovenský príbeh zvládania koronakrízy je teda séria udalostí, ktoré by som povedal, že sú hodné tak pozornosti pera Jaroslava Hačka, keby ten ešte žil. Tak tu sa, je to jednoznačne veľký chaos na strane vlády a vládnych opatrení, kde veľakrát teda boli to také skôr výkriky do tmy pandemickej komisie, ktorým vláda nevedela oponovať, nevedela si dať nezávisle posúdiť a potom zrealizovala niečo, čo v konečnom dôsledku bola tragikomédia. A potom na druhej strane samozrejme zo strany občanov prichádzala ignorácia. Boli teda lockdowny, všetko pozatvárané a jednotlivé podniky sa menili na také kvázi privátne kluby, kde sa potajme chodilo a podobne. To človek, keď tak chodil po meste a poznal niektorých tých ľudí, že teda, že toto je štanga s tam a tam a zrazu pozera, jak dotyčný pán chodí, pozera hviezdičky, zrazu sa len rozsvietilo svetlo, jak sa otvorili dvere, zhaslo všetko a pán zmizol. To bolo, ako každý si tak nejako snažil sa poradiť v tej dobe, ako vedeli, ako teda obchádzať tie predpisy, ale zase na druhej strane sa tí ľudia aj chránili, kde bolo viacej ľudí, tak brali si tie rúška, teda verili tomu, aj keď samozrejme bolo mnohým jasné, že ich účinnosť, keby sa teda dostali do fakt zavíreného prostredia, tak tá účinnosť tých rúšok je naozaj iba symbolická. Spoločnosť sa teda rozdelila na týchto ignorantov, ako systémové médiá pre nich vymysleli teda názov dezolát, ako nejaký taký dehonustický názov, takže najčastejšie sa používa toto dezolát a potom antivaxer a podobne. A na druhej strane boli teda nejakí takí ľudia úprimne veriaci teda v nebezpečie, obrovské nebezpečie toho koronavírusu, v nejakú tú potrebu toho, aby sa každý zavrel. Tí zase sa snažili tieto rôzne zhromaždiska, ktoré sa stali tým pádom nelegálne udávať. Tam zase boli určite vypracované stratégie, keď teda hrozilo nebezpečie, ak sa všetci vytratili. No proste bola to doba tragikomédie naozaj a ešte umocnená tou takou určitou prehnanou dôverou v antigenové testy, ktoré teda znamenali, že ak sa Slováci niekde legálne zgrupovali, tak sa zgrupovali v tých centrách, kde sa robili antigen testy, aby človek dostal ten papier, mohol fungovať, chodiť do práce. A celé to ako si postrádalo logiku, že napríklad pracovnička v reštaurácii musela mať niekde, ktorá robila niekde v kuchyni, musela mať ten test, tak si teda dodržiavala opatrenia, nechodila takmer nikde, okrem preplnenej hromadnej dopravy, ktorou chodila do práce a občas teda vstúpila do preplneného obchodu, ktoré boli preplnené, lebo mnohé z nich skrátili hodiny teda a nedokázali si nejak ustrážiť ten počet tých návštevníkov obchodu a keď si ho aj ustrážili, tak hromada bola nie v obchode, ale pred obchodom, takže bolo to zase kontraproduktívne. Samotným antigénovým testom, ako skúsenosť moja s nimi alebo skúsenosť mojho okolia, tie testy neboli same o sebe zlé, len tie testy sa môžu používať na človeka, ktorý už má klinické príznaky choroby a môžu sa používať na to, aby sa odlíšil ten, kto má teda chorobu s príčinou v covide a chorobu napríklad v klasickom prechladnutí, v klasickej chrípke, ale pchať to do nosa zdravému človeku nemalo význam. Ono som si potom všimol, že pravdepodobne aj tie obsluhy tých staníc to už vedeli, tých odberných miest to tušili, takže boli miesta, kde vopchali to naozaj až nepríjemne hlboko, až som plakala. Boli miesta, kde evidentne, keď videli, že človek zdravý, tak to dali kúsok do nosa a neriešili. Ďalšia kapitola je teda, ktorá sa hýbe už tejto druhej a
tretej vlne koronavírusu je tá, že ohľadom očkovania a tuto na Slovensku nastala ozaj taká situácia, ktorá sa dá nazvať ako krachom, teda očkovania na Slovensku, že napriek všetkej tej kampani je zaočkovaných menej ako 50% ľudí. A mnohé okresy sú na tom, že 30%, 40% a keď už okres dosiahne 50%, tak už je ako vyzdvihovaný, že akí sú tam jeho obyvatelia uvedomelí. A prečo to vlastne vzniklo? Na Slovensku bola na jar veľká taká, alebo prevládajúca ešte dôvera vo vakcináciu, pretože si mysleli, tak áno, príde to, bude to ako vakcína proti chrípke, dá sa, zaberie. Niektorí mysleli, možno zaberie, ale niektorí hovorili, tak áno, ale neveríme západným vakcínám, dáme si len ten Sputnik. Ale každopádne hovorili mnohí, že dáme si. A tí, čo hovorili teda, že si za žiadnu cenu nedáme, pretože veríme vo vlastný organizmus, alebo teda máme obavy z viac nežiaducich účinkov ako zo samotného korony, tak nebolo ich až tak veľa. No problém nastal, keď bola, a to musím povedať, že pravdepodobne to bolo z politických dôvodov, keď si niekto potreboval Brusel šplhnúť, tak bolo urobené množstvo krokov na to, aby sa zo slovenského trhu odstránila ruská vakcína Sputnik. Príbeh tej vakcíny na Slovensku je také zaujímavý, pretože vtedajší premiér Matovič to vydával za veľký jeho úspech, že sa mu podarilo v čase, keď tých vakcín ozaj nebolo, ako reálne nebolo, zamluvnený mal kdekto, kdečo, ale reálne, keď ste nejakú chceli, tak nebola, že dohodol z Ruska 200,000 vakcín reálne hneď ako prvú sériu a ďalšie mali nasledovať. No a výsledkom 200,000 prvej série bolo, že Igor Matovič bol onedlho už bývalým premiérom a stal sa ministrom financií. Čiže tento pokus doviesť ruskú vakcínu ho stál premiérske kreslo, pretože proti nemu sa zbúrili všetky tie také tie euro-úvierské zložky v slovenskej vláde a hrozil pád vlády. A pád vlády si v tej situácii vláda prakticky nemohla dovoliť, takže sa rozhodli vymeniť premiéra. Sputnik následne bol 2 mesiace akože testovaný, aj keď to testovanie bolo tragikomédia, pretože zistilo, že na Slovensku nikto nemá vybavenie a patričné osvedčenie takú vec testovať, tak nakoniec ho testovali v Maďarsku. A 200,000 vakcinovaných, ktorí mohli byť vakcinovaní v mesiacoch marec, apríl, jednoducho boli v poradovníku a čakali, kto vie, dokedy na ten Pfizer a podobné vakcíny. A nakoniec boli aj prípady, teda, že dostali ten COVID v čase, keď čakali na vakcínu a potom vinili z toho vládu, že vláda zadržala vakcínu, ktorá mohla v tej chvíli im pomôcť, teda verili v to, že keby ju dostali, tak nedostanú ten COVID. Ale oveľa väčšia skupina ľudí si povedala, že teda ak má táto vakcína také problémy, o akých píšu médiá, ako my máme záruku, že tie ďalšie vakcíny tieto problémy nemajú. Však ak toto je nevyskúšaná vakcína, ako sú odskúšané tie ostatné. A potom som pozoroval vo svojom okolí, že tí, čo teda hovorili, že ak by si dali, tak by si dali Sputnik, sa zrazu stali tými, čo hovorili, tak my si nedáme nič. A zrazu sa tejto skupine začala pridávať skupina tých, ktorí by si boli dali akúkoľvek vakcínu, ale dostali pochybnosti. Následne došlo k prvým medializovaným prípadom nežiaducich účinkov po vakcínach, ktoré teda sa riešili pomerne svojským spôsobom, že redaktori štátnej televízie, ktorí zverejnili takýto prípad, boli akože potrestaní a exemplárne potrestaní, že ešte sa o tom, že sa to ich potrestanie ako mediálne pretriasalo, akože ako keby na výstrahu ostatným. No a tým pádom sa tratila akákoľvek dôvera v informovanie o vakcínach, o nežiaducich účinkoch a človek iba tak počul, že oficiálne máme nejaké 4 prípady, ale reálne, keď mi hovoril moja teta, moja sestranica, ten toto. Ja osobne som teda počul o prípade, keby fakt dopadol človek, ale s viacerými diagnózami treba objektívne povedať, že nedopadol dobre po druhej dávke. A toto všetko teda ovplyvnilo tú vakcináciu a jej stav, aký je. Ono možno túto fakt platilo, že poctivosť to najďalej zájde, že keby neboli všetky tieto ťahy v snahe ako keby navýšiť tú vakcináciu, snahy potlačiť akokoľvek kritické hlasy, robiť to nejako takým zbytočne nátlakovým spôsobom, že mohli byť tie hodnoty úplne iné. No ako ja sám som vakcinovaný teda 2 dávkami Sputniku, ale nikdy by ma nenapadlo na niekoho tlačiť, že ty chod sa dať zaočkovať, ty si zlý, keď sa nejde zaočkovať. Prečo na čo? Pokiaľ som zaočkovaný vakcínou, ktorej dôverujem, tak ja sa nemám čo bať nezaočkovaného. Keď sa bojím, tak sa mám sám seba spýtať, akú vakcínu som si to dal do seba.
pichnúť, hej, tak na čo som si ju dával pichnúť, keď mám odterať žiť strachu, že stretnem nezaočkovaného a od neho to dostanem. To predsa postrada všetky zásady nejaké elementárne logiky. A potom, jak toto dokázalo rozdeliť pracovné kolektívy, dokonca rodiny, a to všetko bolo o tých kampaniách, ktoré boli mierené asi takým štýlom, ako keby všetci sme tu boli tlci, všetci sme netúžili po ničom inom, ako nakaziť sami seba a druhých, ako, že len nás treba len nejako nakrátko držať aj v informovanosti, aj príkazmi, aj pokutami. A nečudujem sa teda, že to nefunguje. Zaslechla jsem mezi lidmi, jak se bavili o plánované návštěvě papeže na Slovensku. Mluvili o tom jako o velkém fiasku. Můžeš nám o tom něco říct? Proč to tak ty lidi berou? Tak možno ještě priskoro hovorit o fiasku, protože návštěva bude až 14. a 15. septembra. Fakt je, že podmínky, které jsou na účasti na akciu, jsou dost prísné, vyžaduje se teda plné zaočkovaná osoba. A plné zaočkovaná osoba znamená, že má buď jednodávku vakcíny plus nejaké dni, alebo dvojdávkovú vakcínu plus, myslím, 14 dní, presne neviem. A čo už dneska, keby sa niekto rozhodol dať sa zaočkovať, proste nestihne. A podmienkou účasti je registrácia, ktorá sa robí cez internet, a tak majú organizátori v celku dobrý prehľad, koľko ľudí má záujem. A zatiaľ majú zaregistrovaných iba 38 tisíc ľudí a pod tými 38 tisíc ľuďmi si musíme uvedomiť, že sú to tri miesta, Prešov, Košice a Šaštín, kde budú bohoslužby, na ktorých bude prítomná hlava katolíckej cirkvi. Slovensko je stále religiózne dosť, teda krajina s veľmi zastúpeným podielom veriacich, oveľa viac ako napríklad v Českej republike, a návštevy pápeža boli preto vždycky tradičné vnímanie ako veľká udalosť. Keď tu bol pápež Jan Pavel II, tak som myslím počulo 600 tisíc účastníkov akcie, čo je obrovský teda nepomer k týmto 38 tisícami zatiaľ. Čiže to v podstate, keď si zoberieme, že podľa údajov, ktoré boli v tlači, že len kapacita miesta v Šaštine je 350 tisíc ľudí. Teda keď som tam ja bol, tak ma nenapadlo, že by sa tam toľkoto ľudí mohlo vmestiť, ale asi to číslo nemajú len tak odniekiaľ, teda asi vedia, o čom hovoria, o čom píšu. Takže to znamená, že tých 20 tisíc prihlásených sa v tom objekte proste musí stratiť. No minimálne musí to byť veľký rozdiel v porovnaní s fotkami, keď tam boli 100 tisíce. Takže niečo asi na tom bude, že ten záujem je malý, pretože aj biskupy Slovenska v týchto dňoch publikujú pastierský list, ktorom teda vyzývajú kresťanov, aby sa registrovali. No vyzývať ich už k očkovaniu z hľadiska termínov asi nemá význam, čiže ten list môže osloviť len zaočkovaných. To ale zároveň znamená, že návšteva pápeža nemotivovala dostatok ľudí k tomu, že by sa dali zaočkovať, čo sa trošku od nej očakávalo, že bude motivovať tých starších ľudí k očkovaniu, a zjavne sa tak neudialo, čo je teda vidieť aj z počtu prihlásených na akcii, ale aj z počtu vakcinovaných, ktorí na Slovensku neustále klesá. Môže toto mať ale aj trošku hĺbšiu príčinu, pretože pokiaľ sa človek pohybuje v okruhu komunít, veriacich ľudí, tak súčasný pápež není vnímaný úplne jednoznačne a existuje aj časť ľudí, ktorým sa tento pápež dá byť príliš liberálny, a súkromí o sebe povedia, že oni sú stále, teda majú svojho pápeža, ale je ním stále Benedikt, a oni už z nejakého princípu nechcú ísť na tieto akcie bez ohľadu na to, že či je vakcinovaný alebo nie je vakcinovaný, či by nemohol, len veľmi ťažko toto kvantifikovať, pretože títo ľudia to nepovedia verejne, aby teda nerobili rozbore v rámci farnosti alebo tak, ale tak zveria kamarátom a blízkym, že teda vnímajú vec takto a z tohto dôvodu o návštevu pápeža nemajú záujem. Nebude to úplne až tak okrajová záležitosť, pretože sa takto vyjadrilo v mojom okolí niekoľko ľudí, ktorí sa navzájom nepoznajú a patria do rôznych farností. Cirkevné kruhy a vláda si toto uvedomujú, že je problém s tou návštevnosťou. Média už píšu o blamáži, ktoré by sa bolo dobre vyhnúť, teda že by sa ľudia ešte registrovali a išli. Boli aj návrhy, aby vláda zmiernila pre tento prípad výnimočné opatrenia a nepožadovala teda účasť len plne zaočkovaných osôb, čo vláda odmieta s tým, že v rámci opatrení proti korone už aj tak ustúpila, že v čom sa len dalo, takže nedá sa očakávať žiadna
nejaké ústretovo, ústret v tom zmysle, že by napríklad sa povolilo vstup nezaočkovaným osobám s testom alebo osobám, ktoré sú považované za neplne zaočkované, to znamená, ktoré buď nemajú za sebou ten termín, teda počet potrebných dní po očkovaní, alebo nemajú obe dávky vakcíny dvojvakcínových typov vakcín. Takže dá sa očakávať, že návštevnosť bude o poznanie slabšia, jak by na takúto udalosť bolo zvykom. Je ešte stále možno, že časť veriacich sa rozhodne ísť pozrieť pápeža do Maďarska, kde sú obmedzenia oveľa menšie, ale to všetko sa ukáže až toho 14. 15. A pokiaľ teda v tejto situácii už niekto predvída blamáž, tak má to pravdepodobne sprostredkované z médií a je docela možné, že táto vízia bude aj naplnená. Ještě jsem mezi diskutujícími zachytila něco o bezpečnostních složkách státu, že něco není v pořádku, ale není mi jasné úplně, o co jde. Víš o tom něco? Tak pravděpodobně se to týkalo témy, kterou se užil taky mediální název, že vojna policajtov. A fakt je teda, že v slovenských bezpečnostních složkách prebiehajú procesy, ktoré teda nie sú tým, čo by sme v tých bezpečnostných zložkách chceli mať, ale na druhej strane to je dôsledok stavu, ktorý tu bol roky. No v podstate, áno, bezpečnostné zložky štáty, prokuratúra, justícia by mali byť v každom demokratickom štáte nezávislé, ale problém nastáva v čase, keď sa stanú nezávislé aj od svojho poslania, teda nezávislé od pravdy a spravodlivosti a potom je fakt problém a toto sa teda udialo na mnohých úrovniach represívnych zložiek Slovenskej republiky, či už v polícii, prokuratúre, v súdoch začali pôsobiť teda skupiny, ktoré sa využívajú svoje postavenie, ktoré sa obohacovali a ľudovo povedané páchali zlobu, teda riešili veci nespravodlivo a sledovali tým svoj osobný prospech a tá chobotnica bola prerastená teda naprieč úrovňami, naprieč útvarmi, naprieč funkciami. A v súčasnosti teda na mnohých miestach dochádza k tomu, že niektoré tie štruktúry sa zrútili, boli odhalené, iné pravdepodobne pokračujú. Taký všeobecný názor je aj taký, že áno, do istej miery sa v súčasnej dobe deje očistá, ale na druhej strane je to aj súboj medzi jednotlivými skupinami, vďaka čomu sa teda používajú v tom súboji aj nástroje, ktoré by sa v demokratickom štáte používať nemali, vykonštruované výpovede tzv. Svedkov, kajúcnikov a podobne, ale pre bežného občana je to stále zahmlené. To bežný občan môže len tušiť, ako, tak ako to je, to vedia ako skutočnú pravdu toho, tých procesov, čo sa tam deje, poznajú iba ich aktéry a ako bežný človek, ani novinár, ani dobre informovaný novinár, ten nemá v podstate možnosť poznať tieto veci, poznať súvislosti a teda môže vždycky len nejakým spôsobom spracovať vlastnou intuíciou to, čo mu je posunuté. No. Je to fakt problém, že áno, v demokracii mali by byť tieto inštitúcie nezávislé, ale nemali by byť bez kontroly, lebo ak sú bez kontroly, tak deje sa to, čo sa deje na Slovensku. Na závěr nám prosím řekni něco o připravovaných demonstracích ohlášených na 1.9. 1.9. vyjde do ulic, nevieme, aký počet ľudí, tak ovplyvní to počasie, ale treba povedať, že dosť značná časť verejnosti je motivovaná zúčastniť sa tých protestov a je to dosť rôznorodá skupina. Sú to jednak ľudia, ktorým teda už fakt vadia a sú unavení z pandemických opatrení. Sú ľudia, ktorí sú unavení zo svojej ekonomickej situácie, ale týchto bežných ľudí niekto musí zorganizovať. To je úplne jasné. A teraz otázka je, že kde sú také tie kontenzačné body, alebo kto teda má záujem a vložiť svoj čas a energiu do organizácie takýchto podujatí. Lebo keby to bolo len na tých samotných aktivistov, ktorí robia podujatie za podujatím, tak nebo nevyšlo by to z bežných zabehaných kolají, že niekde sa teda zakričí občas nejaká strkanica s policajtami a ide sa domov a teraz to pôsobí trošku ináč. Takže pozrime sa teraz na to, že ktoré skupiny a ktoré síly teda majú záujem a motiváciu organizovať rozsiahle protesty na uliciach. Je to jednak štruktúry z bývalej vlády, teda vlády sociálnej demokracie, ktorá sa
ktoré sa ocitli pod tlakom a ktoré sú pod tlakom rôznych tých vyšetrovacích aktivít orgánov a podobne. Jedná sa o akýchsi, teda, nechcem to nazvať priamo, že tilt týchto strán, ale vždycky ten politik má nejakých svojich známych, nejakých kamarátov aj z tej podnikateľskej sféry a tak. A práve tento ich okruh známych je teraz objektom teda rozličných tých vyšetrovaní a nie jedno, ale celá rada vyhlásení politickej strany Smer sociálna demokracia je v tom, že tí ich ľudia sú prenasledovaní, teda vyšetrovaní nad rámec zákona, využitím výpovedí nejakých kajúcnikov, ktorí tie výpovede sú teda pripravené dopredu, nezakladajú sa na pravde a podobne. Čiže podsúvajú verejnosti ako ten pohľad na vec, že tí ľudia sú vystavení nespravodlivosti. A teda pokiaľ by chceli účinne brániť tomuto, čo teda majú záujem brániť tomuto, tak potrebujú zmeniť pomery moci. Jednou z cesty bolo referendum, ktoré by dokázalo využiť akúsi teda únavu spoločnosti z pandémie, chyby vlády a podobne. A to referendum by teoreticky mohlo byť úspešné aj pri veľmi vysoko nastavenom kvóre 50%, ktoré vyžaduje slovenská legislatíva. To znamená, že referendum je platné len ak sa ho zúčastní 50% oprávnených voličov. Keď si pozrieme voličské účasti na jednotlivých typoch volieb, tak také eurovoľby nemajú šancu nikdy dosiahnuť takúto hranicu ani množstvo volieb komunálnych, krajských. Jedinú, čo túto hranicu presahuje, sú parlamentné voľby. A teda, ak by došlo k situácii, že vláda by musela podstúpiť, alebo bola vyzvaná referendum podstúpiť nové voľby, tak by to znamenalo, že veľká väčšina voličov si to čela, pretože nie každý zo 100% voličov sa môže dostaviť do referendovej miestnosti z rôznych iných príčin. Takže v tom prípade by už nebolo o čom. A čo bolo ale aj pre mňa prekvapujúce, že napriek tejto situácii prezidentka odmietla vyhlásiť referendum, posunula ho na ústavný súd s tým, že ústavný súd sa má vyjadriť, či je referendum zákonné alebo nezákonné, a ústavný súd vyhlásil, že referendum je v rozpore s ústavou. Je to taká strašne zvláštna vec, teda, že podľa slovenskej ústavy a podľa výkladu ústavného súdu občan Slovenska, keď si raz niekoho zvolí, tak môže 4 roky iba vidieť výsledky svojej voľby a v podstate nemá žiaden prostriedok na to, aby si tie nové voľby vyžiadal. Teda už potom ostávajú iba neoficiálne prostriedky a tým je tá ulica a o to sa podľa mňa snaží Smer sociálna demokracia, aby teda tlakom ulice, využitím nespokojnosti ulice dokázala teda si tie nové voľby vydupať. Toto je jedna línia konfliktu spoločnosti ako stúpencia štruktúry bývalej vlády a stúpencia štruktúry novej vlády. Ďalšia taká línia deliaca spoločnosti je medzi stúpencami úzkej centralizácie Bruselu, stúpencami multikulturalizmu a pronárodnými aktivistami. Na tej pronárodnej strane je, v podstate sú to aktivisti združení okolo Novej strany Republika Milana Uhríka a tradičné Kotlebovci združení okolo Mariana Kotlebu. Sú to skupiny ľudí, ktoré teda, aj ich voličské jadro, ktoré nemajú dôveru v systém, boli teda po dlhé roky terčami či už mediálnych kampaní, alebo teda aj nejakých tých stíhaní za názor, o niektorí boli aj odsúdení za názor a je veľmi ľahké túto skupinu teda dostať na pouličné protesty. Je to skupina, ktorá pri teda za neroz uteká hneď, keď sa na ňu nejako zakričí, takže je asi veľká snaha aj od organizátorov protestu z radov bývalej vlády nastaviť tie podmienky protestov tak, aby boli priateľné aj pre túto časť spoločenského spektra. Otázka je teda, že do akej miery by vedeli tie protesty prerásť do niečoho, čo by vládu prinútilo pristúpiť k predčasným voľbám. Tam môže byť niekoľko tých stratégií, niekoľko tých scenárov a hlavne, čo si musí dať vláda pozor, nesmú sa bezpečnostné zložky nechať vyprovokovať k nejakému tvrdému zásahu, lebo potom videa z toho zásahu všetko tie obete, tí zranení, to môže vyeskalovať situáciu tak, že jednoducho sa zaplnia námestia aj tam, kde to nebývalo zvykom a potom už naozaj nebude nič iné, len vyhlásiť nové voľby aj bez referenda. Zde je aktualizace o dnešních protestech, tedy 1.9.2021 v Bratislavě a v Košicích, tedy ve dvou největších městech Slovenska. Organizačním jádrem protestů byli občanští aktivisté známí z jiných protestů, podporováni opozičními politickými stranami.
Kotlebovci od Mariana Kotleby se soustředili na protest v Bratislavě, směr sociální demokracie na protest v Košicích. Směr pojal akci jako velkolepé stranické odpoledne, které se postupně přetavilo v protivládní demonstraci. V obou městech došlo k potyčkám s na Slovensku se stále více neoblíbenou policií. V Bratislavě použila policie slzný plyn. Obě demonstrace jasně ukazují stále napětější společenskou atmosféru na Slovensku. Protestní nálady eskalovaly zejména po zákazu referenda o předčasných volbách. Jako náhodný příklad o náladě, jaká panovala, pouštíme část projevu slovenského politika Blahy. Podle článku 32 ústavy Slovenské republiky my máme právo na odpor proti tyranovi. A povedzme si na rovinu, Matovič je tyran. Zobrali nám slobodu. Diskriminujú nás. Chcú zrobiť z našich detí pokusných králikov. Seniorom berú práva. Vytvorili dve kategórie ľudí. Kto to urobil naposledy v histórii? Kto sa takto správal voči Slovákom? Jedine fašisti! Povedzme si na rovinu, Matovič je fašista. Zuzana Čaputová, a schválne nehovorím prezidentka, Zuzana Čaputová zmarila referendum a zradila národ. To, čo urobila, čo urobila Zuzana Čaputová, sa nazýva jedným slovom vlastizrada. Milí priatelia, filozof Platón kedysi varoval ľudí pred jedným. Jedného dňa budú vládnuť najhlúpejší z vás. To sa stalo na Slovensku. Je najvyšší čas urobiť to, čo urobili s fašistami naši starí otcovia a staré mami v Slovenskom národnom povstaní. Slovensko, povstaň! Spomeňte si na verše Janka Matušku, ktorý napísal slovenskú hymnu, ktorá pokračuje slovami Už Slovensko stáva, putá si strháva. To sme my dnes stávame a ideme povstať proti Čaputovej, proti Matovičovi, proti fašistom. Nedovolme, aby nás označovali za dobytok lúzu, čvargu a dezolátov. Nedovolme liberálnym krikluňom, aby nám brali slobodu. Ja som presvedčený, Slovenky a Slováci, že za toto môže Matovič a Čaputová. Odkážme im spoločne. Odkážme im spoločne. Spolu im odkážme. Zmizíte! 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 V těchto dnech si připomínáme jedno velmi významné a zároveň bohužel i trochu pozapomenuté výročí. Jde o 77. výročí začátku Slovenského národního povstání. Významného činu ozbrojeného odporu proti tehdejšímu klerofašistickému slovenskému režimu a potažmo i proti samotnému nacistickému Německu, jehož byl tento režim vazalem. Jde o velmi důležitou připomínku, zvláště v dnešní době, kdy se ve veřejném politickém a mediálním prostoru velmi často a mnohdy i zcela záměrně, programově a cíleně přepisuje a falšuje naše moderní historie. A to nejčastěji právě v souvislosti s druhou světovou válkou a s jejími výsledky. Zcela v intencích známého hesla, kdo chce ovládat přítomnost, musí nejprve ovládnout i minulost. Cílem těchto snah a politických her bývá právě často i slovenské národní povstání a jeho odkaz. Přitom je nepochybné, že právě toto povstání bylo největší a nejdůležitější protiněmeckou akcí na území někdejšího Československa během druhé světové války.
Hrdinskou akcí, která jasně dávala světu najevo, že Slováci většinově nechtějí být kolonií nacistického Německa a že touží po návratu ke svobodné a demokratické společnosti, jakou bylo přes všechny dílčí chyby a nedostatky předválečné prvorepublikové Československo. Mimochodem, Slovenského národního povstání se aktivně se zbraní v ruce účastnilo i více než 2000 Čechů. A ano, přípravy a bojů Slovenského národního povstání se aktivně a hrdinsky účastnilo i mnoho tehdejších slovenských a českých komunistů v čele s Gustávem Husákem. V rámci historické pravdy nemá smysl to zamlčovat a už vůbec to není důvodem k tomu vydávat Slovenské národní povstání za nějakou čistě komunistickou, politicky a ideologicky motivovanou akci. Není tomu tak. Toto povstání mělo skutečně celonárodní a demokratický charakter. Jeho cíle byly a dodnes jsou hodné úcty a je dobře, že si jej i dnes připomínáme. A jeho výročí by klidně mohlo být, vzhledem k naší společné minulosti se Slovenskem a se Slováky, i českým státním svátkem. Lépe řečeno, mělo by jim být zcela určitě. Slovenské národní povstání totiž stále zůstává důkazem odvahy, hrdinství a sounáležitosti našich dvou bratrských národů v boji proti německému nacismu. A důkazem toho, že naše osvobození nám nespadlo do klína, ale bylo prolito krví našich předků. Vzpomeňme dnes i na statečnost a obětavost všech civilistů, kteří tehdejším povstalcům a partizánům pomáhali, přestože tím riskovali životy své i životy svých rodin, kterými mnozí z nich tehdy pak i skutečně zaplatili. A vzpomeňme i na statečné velitele tohoto povstání, na generály Rudolfa Vísta a Jána Goliana, které Němci nakonec popravili. Tito generálové by si zasloužili in memoriam nejvyšší vojenské vyznamenání České republiky. A hlavně nesmíme zapomínat na zvěrstva, která Němci po potlačení povstání páchali na slovenských civilistech. Mimo jiné bylo vypáleno a vyvražděno na 90 slovenských obcí. Němci a jejich slovenští přisluhovači tehdy rozpoutali na Slovensku teror, při kterém bylo více než 2000 civilistů popraveno bez soudu, včetně veřejně prováděných poprav. A téměř 10 000 dalších osob bylo odvlečeno do koncentračních táborů v Německu. Mnozí z nich se odtud již nevrátili. Německé oddíly v čele s nechválně proslulým SS-komandem Edelweiss dále při svém řádění na slovenském venkově povraždili celkem okolo 5000 osob a většinu z nich obzvláště trýznivým způsobem, jako například v rozpálených pecích Vápenky v obci Nemecká. Po skončení války bylo na Slovensku v této souvislosti odkryto přes 200 masových hrobů. Tohle všechno prosím mějme na paměti, když se dnes například zpochybně odsun Němců z tehdejšího Československa. A když někteří čeští politici jezdí na německé sudetské sjezdy, kde poníženě hovoří. Třeba o tom, že by příště tyto sjezdy měly probíhat v České republice. Čest, sláva a úcta památce hrdinů Slovenského národního povstání. Nikdy nezapomeňme.